Raz som v hre Soccer Champs vytvoril novú kariéru, a to konkrétne sa klub zo 4. španielskej ligy András, ktorý momentálne vlastne nevyhral ešte žiadnu nejakú veľkú trofej, a tak vznikla táto kariéra. Ej čaute ľudia, ja som Tečko a vítam vás z nového videjka a dnes si tu povieme menší storytime. Takže ako som už povedal, vytvoril som kariéru za klub András. Začínali sme teda v 4. španielskej lige, z ktorej sme hneď aj postúpili aj s novými 2 posilami, s Mírom a Matisom Telom. Začínali sme teda v 4. španielskej lige, ale rovno sme postúpili aj do 3. proti Numácii 3-1 v baráži. A takto teda dopadla naša prvá sezóna. V druhej sezóne sme kúpili aj novú posilu Nicolasa Stefanelliho a predali Matisa Tella. Takto vyzeral náš tím. Vyhrali sme 3. ligu a hneď sme sa dostali aj do 2. ligy, ktorú sme taktiež vyhrali. Potom prišli nové posily ako Edin Dzeko a Luis Mendes. A takto vyzeral náš tím pripravený hrať prvú španielsku ligu. Vyhrali sme proti Barcelone v semifinále a proti Atletiku vo finále pohára a vyhrali sme ho. A taktiež sme vyhrali vo finále Super pohára proti Barcelone 3-2 a vyhrali sme aj ten. V Európskej lige sme nepostúpili z tejto skupiny, skončili sme 3. za PSV a Atalantou, za nami skončil len Trabzonspor. V prvej sezóne sme v La Lige skončili 9. Z konca sezóny tú fotku nemám, tak tu dám len takúto. A potom sme kúpili už 40-ročného Lionela Messiho. Vyhrali sme znova pohár a takéto boli naše výsledky za prvú sezónu v španielskej lige. Neskôr sme vyhrali aj ďalší super pohár a darilo sa nám už od začiatku v španielskej lige. V Európskej lige sme dostali túto skupinu Tottenham Hotspur, Ludogorets a Dunajskú Stredu. Z tejto skupiny sme postúpili a dostali sa až do semifinále, kde sme v prvom kole porazili Chelsea 4-1, potom sme s nimi síce prehrali o 1 gól, ale postúpili sme ďalej. Vyhrali sme ligu o 1 bod nad Atletikom a Endrick bol náš najlepší strelec. Vyhrali sme taktiež aj španielský pohár a proti Neapolu sme vyhrali Európsku ligu. Gólom mladého Zapletala. Endrick bol najlepší škorec, strelec aj v Európskej lige a toto boli naše staty za rok 2027-28. Neuveriteľné. Vyhrali sme všetko, čo sme mohli. A neskôr sme vyhrali aj Európsky superpohár proti Parížu Saint-Germain. A taktiež ten španielský. Adam Hložek, nová posila, sa rozstrieľaval už od začiatku ligy a v Lige majstrov sme dostali túto skupinu. Manchester United, Sporting Lisabon a AEK Atheny. Kúpili sme Karima Benzemu len tak zo srandy, darí sa nám v lige a postupili sme cez Borussiu Dortmund. Toto je teda náš tím. V bráne Boban Ga, mladý brankár, ktorý vyliezol z nejakej akadémie v Anglicku. Potom v obrane zľava Nemaja Mijovič, 18-ročný, tiež z akadémie nejakej. Jimmy Gibbons, 19-ročný, nová posila z akadémie Liverpoolu. Luis Mendes, 21-ročný, 79 rating. Fernando Gimenez, 19-ročný, tiež z nejakej akadémie, 72 rating. Naľavo už spomínaný Pepa Zapletal, 18 rokov, 70 rating. V zálohe Alvaro Caro, tiež 18-ročný z nejakej akadémie, a Pablo Torre, ktorého už všetci poznáme. A taktiež, koho poznáme, je Lionel Messi, ktorý má tu už 41 rokov a na hrote dvojica Endrick a Adam Hložek, ktorá strieľala jak o život. Na lavičke Calvin Ofori, Sanchez, Lamine Yamal, Chris Harris, Joao Neves, Gabi Rosa, Karim Benzema, Nicolas Stefanelli a Alonso Gomez. A potom je tu ešte Jeremiah Posada, Hernández, Sierra a ešte Mocha,
Luke, ktorý tiež je z našej akadémie. A takisto ešte náš záložný ľavý bek Petros jak sa to číta? Nechce sa mi to ani čítať, no. Takže tak, bude vychádzať táto kariéra na mojom kanále, takže daj odber, ak nechceš prísť o ďalšie videá z tejto kariéry. A zatiaľ, čaute.